Komfortné kožené sedačky Eurosofa zdokonalia oddych pri filme aj pri posedení s priateľmi. V priestranných predajniach v Bratislave a v Banskej Bystrici si odsedíte svoje a zároveň oceníte kvalitu produktov talianskych a nemeckých renomovaných značiek. Sedačky Eurosofa sa vyznačujú štýlovým dizajnom a originalitou, ktorá dotvára ich luxus. Výberom kvalitnej sedacej súpravy od nás oživíte a spríjemníte váš domov. Naše produkty nepatria medzi nemecké a talianske výrobky, vyrobené v Poľsku či v Maďarsku. Naše produkty nie sú celokožené len v katalógoch, o ich koži sa presvedčíte na vlastnej koži. Kladieme dôraz na spokojnosť klientov a práve preto ponúkame naozajstnú kvalitu spojenú s reálnymi dôkazmi namiesto sľubov a s dopravou zdarma. Spolupracujeme s talianskymi a nemeckými výrobcami, známymi typickou precíznosťou, detailnosťou a zmyslom pre dokonalé spojenie pohodlia a moderných trendov bývania. Vyberte si z luxusných sedačiek Natuzzi Editions, Max Divani, Kalia Italia, Nikoln či Willy Schillig, pravidelne vystavovaných na významnom trhu nábytku v Miláne. Poskytujú pohodlie dvojmetrovému obrovi aj vyčerpanému podnikateľovi. O najvyššiu mieru spokojnosti a dostupnosti našich produktov sa snažíme poskytovaním rôznych akcií a zliav na vybrané modely sedačiek až do výšky 40% na nové objednávky, ale i ponukou lacných, avšak rovnako kvalitných sedačiek v kombinácii koža a imitácia kože. Prelistovaním internetového katalógu aj 3D prehliadkou bratislavskej predajne získate prehľad o ponuke aj z pohodlia domova. Unikátna spolupráca s firmou Caligaris nám umožnila ponúkať jej kvalitné nábytkárske výrobky. V bratislavskej predajni sme rozšírili predaj o moderné talianske stoly a stoličky s atraktívnym dizajnom určeným do moderných domácností aj reštaurácií. Nadčasové a trendové kožené sedačky predajní Eurosofa vás posadia na zadok.